Dobrý večer, moja prvého let's play na Minecraft. No, zajedem môj nedokončený domček. Ak z toho budem točiť sériu, no tak ho zväčším. No, mám to zažiť čest a preto stôl, zver tiež nemám to ukončené. Zberám jablka, trochu mi to laguje. Hrám to na notebooku, takže niektoré diely budem točiť na počítači, takže to budem mali sekať. Jablko! No, takže to asi jedna strana, takže mám ešte druhú. Tam mám, ako na tejto strane mám ešte taká malá baňa, ale ja som to nič nenašiel. Takže to asi zruším a to je také. Trochu som, nechce sa mi to dočítať. Prčiť, proste lagy, ako je moja sestra. No, neskoro, ale úplne. Hop. Takže no, tento diel po editu už nespadnem. Tak, trochu spravím mimo kamery možno. Lebo nechcem mi to s tým robiť. Počkaj, no, tu aspoň dač tak. No, vlastne ako takto, no. Lebo na dneska všetko. Takže ďakujem, že si sledovali tento diel a dovidenia. Kdo neskáče, není Čech.